Čaute, moje meno je Boss a idem zrobiť unboxing na Ken & Lynch 2 Dog Days. Mám to po polsky a anglicky o 18. Takto to vyzerá. Manuál, to som si mal, teraz som si všimol. Tu mám manuál, zozadu vám to neukážem, lebo tam mám ten kód na stiahnutie hry. Prosím, potiahnem. A CDčko. Ale môžem aj počítať, že najslavnejší herní zločinci. Môžete si to aj sami počítať. Potom takto. Dúfam, že to vidíte. Dúfam, že to vidíte ako ja, bo ja keď teraz pozriem, to máte naopak. No, iné to máte, naopak to mám. No, takto. Ale neviem, ako vy to máte, ale dúfam, že toto bude. A to bude asi všetky tento unboxing. Lajkujte, komentujte, zdieľajte to video a odberajte môj kanál. Čau.